Ulicami mesta Martin sa v sobotu za sprievodu stredovekej hudby vinul ceremoniálny sprievod, plný rytierov i vznešených dám a poddanstva. Pochod zastal vo Hviezdoslavovom parku, ktorý lemovali dobové šiatre, rozvoniavala tu stredoveká kuchyňa a svoje remeslá predvádzali kováči, garbiari, výrobcovia sviečok a iní. Štýlovým podujatím si Martinčania pripomínali rok 1340. Vtedy kráľ Karol Robert odovzdal osade mestské privilégia a povýšil ju na mesto. Kričíme vyvád, vyvád, kričte, vyvád! Ježde! Vyvád, prími privilégia nášho milosrdného kráľa, nieká pozdravovať a vec, že od teraz platíš dane našej korune. Vyvád, Regina! Vyvád! Martinčania, vypočujte si, čo nám píše uhorský král Karol Robert. Ja, král Karol Robert, udeľujem osade Martin mestské slobody a výsady. Martin povyšujem na mesto. Týmto ho vynímam spod moci sklabinského kastelána i zvolenského župana. Martinským občanom, obyvateľom a hosťom povolujem, aby si volili vlastného kňaza, richtára a osobitného sudcu. Obyvatelia mesta oslobodení a vyňatí sú od všetkých kráľovských mýt. Zvolenský alebo hradský komesi nesmú násilne vstúpiť do domu mešťana len na jeho žiadosť alebo s jeho súhlasom. Prázdne domy vymretých rodín, keď sa nehlásia zákonití dedičia, môžu dostať novo prisťahovalci. Vo svojom chotári si môžu mešťania bez prekážky voľne rúbať drevo a lámať kamene. Túto listinu vydávam 3. októbra 1340 na pustom hrade Zvolenskom. Uhorský král Karol Robert. Ľudí bavil vtipom historický šašov, v parku sa zabávali deti s kaukliarmi, sokoliari vystúpili s dravcami a všetci si mohli vyskúšať streľbu s lukom a šípom. Ideme kučka však? Hoci by sa mohlo zdať, že stredoveká kuchyňa bola chudobná, opak je pravdou. Na piecke sa piekli posúšky, pripravovali sa rôzne obilné kaše, všakovaké nátierky, mesové pokrmy i sladké jednoduché jedlá. Povolania a dobový život zo 14. storočia prezentovali majstri remeslá, a to od toho vznešeného pisára až po tie náročné manuálne. Stredoveký v Martine koncipuje taký prierez stredoveku. Zrovna tie remeslá a tábor, ktorý tu vidíte, tak je na prelome 14. a 15. storočia a v remesle, ktorom sa nachádzame, je stredoveký sviečkar. Vy tu môžete vidieť kováča, rezbára, nejakých remeselníkov, ktorí vyrábajú brašne, lukára a kopec iných. Sme zameraní na nejaké 14. storočie okolo. Robili sa meče, šperky v podstate, ale skôr si musíte uvedomiť, že ľudia skôr sa robili náradie. Väčšinou náradie pre bežných ľudí, takže... Čo to bolo? To boli napríklad motyky, lemeše v podstate a nejaké tie bežné veci, sekery, ktoré sa používali, stolárske náradie a podobné veci. Ešte tu máme nejaké drobnosti, ktoré sme vyrábali spolu so žiakmi, lebo ja to učím aj na škole. V podstate nejaké ružičky, potom sme robili nejaké obuváky a všetko to je vlastne tradičnými spôsobmi vyrábané, ako sa to robívalo. Čiže teraz to ožíva, keď aj deti to učíte na škole? No ožíva. My sme posledná škola, ktorá to učí na Slovensku, v Kysucko-Novom meste, stredná odborná škola Strojnická. V mojom stánku sa vyrába
sviečka tou najstaršou technologickou metódou, a to len klasickým namáčaním. Čiže knôt sa vyrobí z nejakého ľanového konopného povrázku a namáča sa do roztopeného vosku. Vosk má nejakých 70 stupňov Celzia a postupným opakovaním sviečka naberá na objeme. Mnísi ako benediktíni chovali včely a tým pádom ako brtníctvo sa volalo včelárstvo, tak títo brtníci samozrejme vyrábali aj voskové sviečky z včelieho vosku. Ale tie boli samozrejme veľmi drahé, nakoľko vosk má pomerne široké spektrálne využitie. Či je to impregnácia kože, leštenie kovu a tak ďalej, tak práve kvôli tomuto boli stredoveké sviečky nahrádzané lacnejšími svietidlami. Povedzme, mohli to byť nejaké rastlinné živočíšne tuky a toto bolo skôr pre tých, ktorí museli svietiť. Povedzme, pisár, nejaký notár a podobne. Bežný človek nesvietil. A tie voskové sviečky, ktoré vyrábame, tak tie boli určené pre liturgické účely, čiže v kláštoroch, chrámoch sa s nimi svietilo, alebo potom bohatí obchodníci či šlachta. Razíme tú mincu Žigmunda Luxemburského, ktorá je síce o pár ročkov neskôr, ale razíme túto striebornú mincu. Výrazné pre tú mincu bol takýto veľký dvojkríž. To bolo pre ňu také niečo poznávacie. Hej. A z druhej strany bol vlastne erb Uhorska. Tak. A toto bola jedna z takých najčastejších mincí Žigmunda Luxemburského. Toto svet nevidel. Prezentujeme te stredovieké práce písara, ako sa v stredovieku písalo. I mám tu vlastný atrament, tak jo, je urobený atrament. Máme tu husací perko. Asi môžeme vyskúšiť, ak to je tak psať tom stredoviekom typom písma. Aký to bol typ písma? Je to písmo gotické, je to textúra. Je to také písmo pro kodexy, pro dôležité texty, pro knihy, ktoré bylo používané v 14. a 15. staročiu. Ale rozdíl od toho, existovali tiež iné typy písma, kursívne, ktoré byly rýchle, ktoré byly pro správy, pro také menej dôležité. Mám tu listinu z 15. storočia písanou, samozrejme je to fotokopie, písanou cez taterských zbojníkov. Takže nie jen ti učení, nejací cirkivní ľudia, ale obvyklí ľudia, když potrebovali, tež niekto písať potrafil. Lesklé brnenia, nablískané meče a rytierska zbroj ponorili všetkých do stredovekých súbojov. Odvážni rytieri s rinčiacimi zbraňami predviedli krkolomné ukážky. Česť mužov, každý hriechom označený, v to ráno postaviť za k boju. Sme radi, že je to súčasť oslav svätého Martina a verím, že tento rok bolo to druhý ročník a verím, že táto tradícia tu zostane aj do budúcnosti. Toto je iné ako tie iné akcie, ktoré boli doteraz, ale ja si myslím, že aj toto patrí ku mestu Martina. Treba Martičanov pripomínať, čo bolo v histórii, kedy dostali v podstate privilegia, kedy mesto Martin bolo vyhlásené za mesto. A myslím si, že aj keď je to možno že humorné, úsmevné, ale treba aj toto pripomenúť, aby si nová generácia, mladá generácia vážila, že sú Martinčania.